Čaute, vítam u tohto videa. V dnešnom videu tu máme Granny. Dneska si zahráme iba z Granny, detka vynecháme, aby sa nemohol... No dobre, my už tu máme nejako nastavené zázračne. Takže poďme na to. No nedaví, či to vyhráme. Včera sme utiekli dverami, tak dneska by som chcel utiecť s loďou. Uvidím, či sa mi to podarí. A pokiaľ sa mi to podarí, tak dajte vedieť do komentárov, že áno, dáš to. OK, a my tu máme D1 klasika na ani. Ja už som to včera skúšal, ale ako natáčať, už som to aj natáčal, ale strašne sa mi to sekalo, tak hádam, dneska to bude lepšie. Poďme na to. Dobre, tu nič, klasika. Baba Jaga Ferenci tu není. Není tu Ferenci. No, helikopteru ale nepotrebujeme dneska. My ideme utekať aha, boutky, dobre, to potrebujeme. Toto budeme potrebovať, sa bojím. Dobre. Tak kde je, kámo? Dobre, tam je. Nie ju necháme samozrejme a ona nechá nás. Nemôže ma vidieť. Dobre, ona išla dole, takže teraz máme nejaký čas. Helikoptérky, nie, to nepotrebujem. Toto securityky, dobre, to budem potrebovať. To si budem pamätať, že to tu je. Ale toto zase nepotrebujem. Dobre, ideme hore asi. Potreboval by som nájsť fúkačku. Lebo bez fúkačky to není ono proste, chápeš? Dávaj fúkačka. Prosím, fúkačka, kde si? Kamo, nie, ona už to počula na 100%. Už ide po mne, na 100%. Toto si tu otvoríme. Tu, prosím. Nie, do rúlok, ja nechcem do rúlok. Aha, je to tu. Ale. No poď sem, no poď. Poď sem, nech sa strelím, ty mrcha. Mám vyhrať tú hru, keď mám toto. No čo robíš? Poď sem. No poď sem, there you are. Daj mi náboj. Hej. Daj mi náboj, hovorím. Ďakujem. No, a my ideme dohrať túto najlepšiu hru. Ja si tuto idem podropovať itemy tam, kde to potrebujem. Toto si otvoríme, to nič. Ja si toto potrebujem, tie itemy. Tuto takto, ver. Mám nápad, potreboval by som teraz ten security. Takže ten security zoberiem, idem ho dať hore. No, ja som blbý, ja som si to nevšimol. Dobre. Toto nepotrebujeme. Ja sa podrečím sem, či tu niečo není. A padlock, nice, tam to sa najťažšie hľadá. Dobre, toto si dropnem sem, tieto itemy potrebné. Šoty. Kamo. Dobre, teraz by som mal ísť ku... Tuto proste. Tuto von. Kamo, keby to teraz bolo, aby som sa asi posral.
Ľudia, ďakujem vám za 7 odberateľov, ale včera sme mali 9 a už máme aj 7 zase, takže neviem, nejaký smradi dvaja zrušili odber. Ale to nevadí, ja mám všetkých rád. Aj tí, čo ruší odber, proste hejteri. Nevadí mi to nejako. Si dropňujem range. No ale mám pocit, že už tu bude. A neviem, kde som dropol fúkačku. Sakra, nie. Kde je? Tu je. Čo tu robí? Hej, pomoc! Ty kokos, ja som ho vôbec nevidel. Kamo, help. Help me. I'm stuck underwater. I need $5 to back to America. Kamo. Ty kokos, ja som sa pondil. Nešla za mnou. Snad ne. Som sa je stratil. Ja tam potrebujem ísť, ty mrcha. Ja ťa musím nalákať. No, a ja poď. Tu som. No, ura. No, dávaj. Kamo, aj. Je fúkačka, where is my fúkačka? Nie je tu fúkačka, sakra. Kamo, som kúpt, keď nenájdem fúkačku. A tu je fúkačka, tu je fúkačka. Dobre. Dobre, ja to teraz je potrebné splývať. Nice, kam to je crowbar, dobre. Ja sa teraz dostanem na druhú stranu. Si dropnem fúkačku, keby dačo. Kam musia Patrik volať do skupiny. Počkaj, ona je tuto jedna tá ona. Uhni, stará. Dobre, kamo, tu by mohol byť gasolín. Čaká, no, okej. A ešte dole je, sa mi zdá. Kamo, v tej, keď sa tuto spavnula v tom rohu, ja som to vôbec nečakal, ty kokos. To je čo? To je ten pedlo. Počkaj, prečo mi ho nejde zobrať? No dobre. Ide, som sa zlokol. Dobre, kámo, nice, dobre. To je very good, kámo. Toto je boatky, dobre. Chýba nám gasolín. Ja idem pedlokom teraz otvoriť hento. Ale ten pedlok bol kde zas? Ten pedlok bol na schodoch, yes, áno tu. Dobre, ja som PRO v tejto hre, takže... Tam nesekaj, dobre. Dobre. Nie. Dobre, teraz by som to mal otvoriť. Yes. Dobre, chýba nám tento steering wheel a toto, gasolína nám chýba. A boat máme tuto. No, sa teraz zase bojím, kde bude tá stará. No, kde som zase nechal ten oný... Čož srandu, kde som ho zase nechal? Ak sa tu niekde spavne, ja sa posedem. Tam, kde som nechal? Aha, tu. Dobre, nie, dobre. Mám to, našťastie. Tu si ho nalákam pekne, nech mi ide na môj TSR skočiť. No ideš? Kde si? No poď mi, bože. Nemám na teba celý deň. Kamo, môžu prestať volať.
Chlapci, počkajte, ježiš, chábri. Kamo, musia mi volať, keď točím video. Kamo, chodte do reči. To ja ich tak neznášam. Rovno keď musím točiť video, kamo, tak mi musia volať. To je jak na schvál proste. Ale neviem, na čo nám je chain cutter, kámo. Počkaj, možno viem. Treba ísť... No, najprv si musím zobrať fúkačku. No, počkaj. Musím ísť sem, teraz sem. Idem hore. Teraz sme tuto v tejto krásnej oblasti. Potrebujem sem, jak si dobre pamätám. Yes. Dobre. Tu je web nice. Dobre, daj sem. No, toto by sme mali. Teraz si toto dropneme. Teraz idem dole. Áno, musel som sa dolámať. Čo robím? To čo robí? On je retard. On sa šplhá naspäť hore. Toto sem daj. Aha, dobre. Letím chytro hore jak blesk. OK, ľudia, ak toto video dohrám, tak... ak toto video dohrám, ja som blbý. Nice, dobre, handwheel. Som aj nevedel. Tu by mohla byť gasolína, kámo. Fakt. Tu vypadne ten blbec. No jasné, no. Nice, ale aj toto je dobre. Nice. No zdravím. Aj toto je do... Toto je kam? Ale ja padnem. A jak je spavnutá, už jen tam mrcha. Ja nie. Kde je fúkačka? To snad ne. Kamo, where is my fúkačka? Kámo, to si robí srandu. Kde som ju nechal? Som cooked. Neviem, kde je fúkačka. Ja sa nechcem dívať na záznam, kde je fúkačka. Tu je 5 lob, okej. Je fúkačka aj hore, sa mi zdá. Že? Sa mi zdá, že fúkačku som nechal tu. Bola tá šachta. Jedno. Ty modrý, kamo, kde je tak rení? Môžem privolať normálne. Sa zlákol tým mrcha. Infarktové stavy robiť nebudeš. Aby ti bolo jasne. A ináč, kde máš Zeda? Zeda išiel na nákup? Či išiel za nejakú milenku nebodaj? Ja sa tak dolamem za chvíľu z tohto rebríku furt. Keď padám. Ešte som sa čas lakol. Ten obraz času, čo sa s tebou boskal. Pustí ma. Kamo, ten obraz sa s ňou normálne že olizoval. Dobre, potrebujeme už iba gasolínu. Ne, ešte ne. Dobre, a gasolína možno vieme, kde bude. Ja to na 100% viem. Lebo je tam, kde si myslím. To je good, ale ešte tam nebol safety, sakra. To sa bojím. Kde bol ten handwheel? Handwheel bol tuto hore.
to nepotrebujem. Ale potrebujem maso, takže musím ísť aj tak sem. Musíme ísť za tou hnusnou ninou, aby nám dala hento. Kamo, ja krývam, ani raz som nezomrel. Ale tak, predsa len som niečo vyviedol. Že chodí si spapať a mňa nechaj, ďakujem. Ja som to tak vedel, kamo, že to bude safety, ty kokos. Tak som to vedel, kamo. Hovorím, buď tam bude safety, ale v tom safe by mohol byť tá gasolína, môžeme ísť preč, prosím. Yes, kámo. Jak na privolenie. Nazdar. Kámo, dávaj. Ľudia, máme tu útek dverami, či... Dverami, ja som typil. Loďou, kámo, dávaj, štartujem. Teda nalievam. Dávaj. Dobre, nalievam. Nalievam to tam. Dobre, môžeme dropnúť. Teraz ideme pre ten boat, ktorý je tu. Maj sa, kámo. Dovidenia. Kámo, dávaj. Ľudia, let's go. Je to tu. Kámo, let's go. Ja som taký šťastný, kámo. Kámo, už druhý útek. Ježišmaria. Ja mohli by sme dať takú sériu, že Granny a Grandpa proste, že samostatne, že Grandpa by sme mohli dať každý inými útekmi. Takže teraz pôjdeme dať asi Grandpou útek loďou a potom dáme útek loďou, nie, potom dáme Granny útek helikopterov, aj potom dedo útek helikopterov. Tu bude ťažšie, takže pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť lajkos, odberos, majte sa a čus.